Už po 10-krát prebiehala v mesiaci júna Slovensku kampaň do práce na bicykli na podporu alternatívnych spôsobov dopravy. Mesto Martin sa zapojilo do kampane od jeho začiatku a stalo sa tak lídrom v bicyklovaní medzi samosprávami. To, že je Martin bicyklovým mestom, ukázali Martinčania aj v ostatnom ročníku, keď sa na pomyselný stupienok víťazov postavilo už po 6-krát za sebou. Absolutným víťazom už po 6-krát v poradí sa stáva mesto Martin, kde 898 súťažiacich 266 tímoch odjazdilo neuveriteľných 19 000 jazd a spolu takmer 116 000 kilometrov. Toto ocenenie nie je moje, nie je mesta, to je ocenenie tých, ktorí dennodenne využívajú túto dopravu a ktorí prispievajú k tomu, že životné prostredie máme v Martine rok čo rok čistejšie, zdravšie. Ešte na februárovom mestskom zastupiteľstve bolo schválené 5% spolufinancovanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok s názvom Mestský úrad Martin, fotovoltaický lokálny zdroj elektriny z operačného programu Kvalita životného prostredia. Ako nedávno na sociálnej sieti informoval primátor mesta Jan Danko, mesto so svojou žiadosťou uspelo a získalo takmer 120 000 eur na realizáciu tohto zdroja elektriny na budove mestského úradu. Vďaka nemu bude môcť mesto ekologicky vyrábať a využívať vlastnú energiu, ktorá nielen zníži náklady, ale taktiež prispeje k lepšiemu a udržateľnejšiemu životnému prostrediu. Mesto do projektu investuje niečo málo cez 6 000 eur. Ako na sociálnych sieťach informoval Slovenský atletický zväz, olympionička Lucia Hrivná-Klocová bodovala na majstrovstvách Slovenska veteránov v atletike, ktoré sa konali v sobotu 15. júla na atletickom štadióne Žilinskej univerzity. Zvíťazila v dvoch kategóriách, a to v behu na 400 a 800 metrov. Hoci sa mama Adamka a tímejky oficiálne rozlúčila s úspešnou športovou kariérou ešte v roku 2017, oddychovať vydržala iba 2 roky a v roku 2019 bola bronzová v behu na 1500 metrov na majstrovstvách Európy družstiev v Starej Zagore. Aktuálne je slovenskou deviatkou. Žilinský samosprávny kraj opäť vyzýva rôzne organizácie, ale aj jednotlivcov, aby navrhli osobnosti, ktoré si z rúk predsedničky Eriky Jurinovej prevezmú ocenenie svojej práce pre kraj. Návrh je potrebné podať písomne, a to osobne na úrade Žilinského samosprávneho kraja v kancelárii predsedu, poštou alebo e-mailom na dole uvedenej adrese. Návrh musí obsahovať životopis alebo charakteristiku nominovaného, dôvod na udelenie ocenenia a tiež súhlas nominovaného s udelením ocenenia a spracovaním jeho osobných údajov. Formulár nájdete na webovej stránke kraja a urobiť tak môžete do konca augusta.